či by som si kúpil mobilný dom. Dosť by to záviselo od toho, za akým účelom by som si tú stavbu chcel zabezpečiť. Hej, pokiaľ by to išlo za účelom bývania, tak určite nie. Mobilné domy po väčšine, keď sa bavíme o klasických mobilných domoch vyrobených karavanovou normou, tak tie proste nie sú vhodné na bývanie. Hej, že ono hovorí o tom samotná karavanová norma, že to je norma pre karavan, hej, a v ktorom sa dá byť celoročne, svojím spôsobom sa dá byť, ja stále hovorím, celoročne aj v stane, len ide o to, že s akým komfortom. Čiže toto by bol hlavný prvý dôvod, prečo nie. A potom tu máme ešte kontajnerové stavby, o tých pravidelne hovoríme, že je to proste nezmysel, je to nejaký archaizmus, ktorý dodnes pretrváva u nás. A kontajnerové stavby majú neodstraniteľné tepelné mosty, ktoré nerobia len to, že v zime musíte prosto vykurovať veľa a v zime veľa vychladzovať ten priestor, ale hlavne ide o ten rostný bod, ktorý sa na tých tepelných mostoch robí. Mnohé firmy, ktoré v tomto archaizme pokračujú, vyrábajú tieto stavby, tak tie rostné body skrývajú za nejaké proste, ja neviem, USB dosky alebo za niečo, čo neznamená, že čo oko nevidí, srdce nebolí, pretože v tomto prípade čo oko nevidí, tak zdravotný stav to potom bolí. Hej, že tie plesne sa ukážu veľmi rýchlo, či už v podobe astmy, alergií alebo iných zdravotných problémov. My v Kodime vyrábame modulárne domy prioritne určené na bývanie, čiže nejedná sa o klasický mobilný dom. Nájdeš ho síce pod kľúčovým slovom mobilný dom, ale ide o akýsi montovaný dom s prvkami mobility. Hej, čiže naše stavby sa kolaudujú ako rodinné domy, sú robené normou klasického rodinného montovaného domu. To isté, čo by sme vyrobili na mieste, na pozemku, postavili, skolaudovali ako dom na bývanie, tak vyrobíme to u nás vo výrobnej hale, kde sú tým pádom výrobné procesy zautomatizované a minimalizované alebo eliminované nejaké zbytočné náklady a vďaka tomu vieme potom tie stavby vyrábať za oveľa lepšie peniaze. Čiže pokiaľ by som išiel a hľadal by som nejakú alternatívu bývania, to znamená napríklad zhaňam si nejaký byt na bývanie, ktorý má 50-60 m2 a vieme, aké sú tie ceny dnes tých bytov, tak si radšej zoberiem modulárny dom Emiko, ktorý má rovnako vynikajúce izolačné vlastnosti, rovnako výborný pohybový komfort, dokonca priestor je vyšší, nakoľko byty majú, ale aj domy majú výšku v interiéri 240 zvyčajne centimetrov, tak Emiko má 250 a až na 3,5, 3,6, 3 metre výšku, čiže ten priestor je tam fakt akože ohromný, je bohatý. Stavba je perfektne odizolovaná, má nejaké tuningy oproti obyčajným bytom a obyčajným nejakým takým lacnejším montovaným stavbám. Tie vždycky ukážeme klientom až na mieste obhliadky, chránime si také niektoré naše know-how, aj výrobné, ale aj také tie tuningové tajomstvá, ktoré z tej stavby robia proste, by som povedal, že asi takú najrevolučnejšiu stavbu za posledných x rokov. A ešte mi napadá potom jedna taká vec na záver, že veľa ľudí sa dopytuje na rozdiel medzi našou jednomodulárnou stavbou Emiko a dvojmodulárnou stavbou Soft Home, že v čom je ktorá lepšia. Tak treba podotknúť jednu vec. Máme jedinečný koncept, jedinečný konštrukčný systém a ten sa robí ako do jednomodulárnej, tak aj do dvojmodulárnej stavby. To znamená, Emiko je to isté ako Soft Home, konštrukčne, dizajnovo, technologicky, len Soft Home má väčšiu plochu, pretože Emiko môže mať 50 m2 a čo skoro bude mať nejakých 55 m2
a ten najväčší a soft home môže byť až do 96 m2. Čiže jediný rozdiel je v ploche, je vo veľkosti samotnej stavby, ale nie je jedna lepšia stavba od druhej, to znamená, že nebýva sa v jednej lepšie, čo sa týka nejakého tepelného komfortu a podobne. Hej. Čiže tie náklady na energie sú úplne minimálne pri jednej aj pri druhej stavbe. Takže to mi napadá ešte. A úplne už fakt posledná vec, mnoho klientov sa dopytuje, či dopravujeme tie stavby aj mimo Slovenska. My máme na našej stránke kodima.sk jazykovú mutáciu. Vieme tie stavby dopravať do všetkých krajín, kam sa dostane nákladné vozidlo. A najčastejšie je to teda Slovensko, Česko má vlastnú domenu kodima.cz a Nemecko, Holandsko, Belgicko, v podstate všetky tie, Francúzsko, do všetkých týchto krajín, dokonca ešte aj do Fínska vieme tú stavbu vyexportovať, čiže ak ste niekde zo Záhoria alebo takto, netreba sa obávať, to je pre nás to akože že najmenej, čo dokážeme urobiť. Takže keď budete zaňať modulárny dom na bývanie, netreba zabúdať, Kodima modulárne domy určené prioritne na bývanie.